Dobrý deň, vítajte v televíznych novinách. Dnes nás posiahla tragická správa. Opustil nás milovaný Brat, muž, starky, muž muža. syn. Ostatné by sme prenechali a teraz by sme poprosili minútu ticha pre nášho zosnulého bratra. Ej, jak som sa dobre vysral. To bolo dobré. Pripravili sme si pre vás smrť v priamom prenose. Túto reportáž si pre vás natočil Hatvany Ďusi. A poďme sa na to pozrieť. No, ktorú si to ty pretiahol? Aničku, A skúsil si už 60 minút? oci, koľko máme nabrdalo, nemáš tej na čuráno. Oci, čo je? Oci! Pomoc! Pomôžte mi, ne... Rýchlo zavolám. Pohotovo. Haló? Prosím, centrála! Potrebujem rýchlu pomoc. Sme na ulici St. Park, Syrica 2. Áno, píšem ti, áno, píšem ti. Čo je, neviem, z čego vôbec si hovorím, nemôžem tam rozprávať. Môj otec skolaboval, alebo neviem čo mu je. Potrebujem rýchlu pomoc. Haló, centrála. Ja neposielam. Aj daj to sem, prosím ťa, ty nevieš nič. No, zomiera, a čo keď zomiera, tak nezomiera, ono keď nevieš ťa to na nápad. Hej, Fero, tak on zomiera, to ti je pomel zachvát. Však on zomiera, poďme rýchlo, Fero, poď. Veľmi kubačky. Joko, zomiera, Joko. No sme tu mal som záspu, troška sme zmeškali, čo sa tam... Môj otec tu leží v ťažkosti a vy sa tu jemne jebete so zácpou. Kľud, myslíš zachraňovať, alebo čo? Čo s tým je? Poďte sem rýchlo. Pizza. Dobre, poďme k nemu, rýchlo. Poďme k nemu, ustúpte, rýchlo. Dajte mi Dobre, daj mi ho sem. 40 na 50, dáme ho. Dobre, 40 na 80, 40 na 80. Dáme mi 50 na 60. Dobre, adrenalino, Pero, rýchlo. Dobre, 50 na 80. Smeráte mu tepla noce. Rýchlo, smeráte mu tepla. Strácame ho, 50 na 80. Rýchlo, strácame ho. Dajte mi, dýchaj. Ja mu nemám, ja musím na to do niekoho. Rýchlo. Dýchaj, Poď. rýchlo, dávaj mu. Ja vám pomôžem. Daj mu. Ne, strácame ho. 40 na 180. Ešte, rýchlo, daj mu. 40 na 80, daj Pero. Fero, čo si to urobil? Smatili sme ho. Fero, čo si to urobil? Nezomrel. Stráčili sme ho. Nie, oci. Čo si to urobil, Fero? Asi sme mali oštanať so Šachovom. Ja, Fero, čo si je blúdny? Fero! Aj takéto chvíle si stávali, je mi to ľúto. A ani púpa na bicykel mi nepomohla. Čo si to urobil? Ja som čítal, že omrdať treba, kým je studený. Kým je teplý, ty kokot. Hej, To je tebe? nič, poďme brať. Pero za ruky. Bereme ho do píše. Jebnutý kokot. Hej, treba zakryť dôkazy, nie, že niekto uvidí, že toto zomrel. Nemôže, donesem plachtu. Jo, zakryme ho. Ak ťa nemôžu byť dôkaz, ide do zeme. Nebaj na ňo. No nič, Dudi, to sme pokazili. To sa neviem teraz. Neviem teraz, ak to vysvetlíme šéfovi toto. No nič, pomele vo smetiaku.